cestovať, objavovať nové miesta, spoznávať iné kultúry, skúšať nové veci. Úžasný pocit však. Existuje toľko možností, že niekedy je ťažké vybrať si, kam ísť skôr. Pre všetkých dobrodruhov máme pre vás niečo špeciálne. Zabudnite na nudné turistické pasce a preplnené chodníky. Pridajte sa k nám na vzrušujúcu cestu na skryté miesta. Spoločne objavíme niečo nové a nezabudnutelné. Pripravení? Predstavujeme vám najlepšie cestovné destinácie pre rok 2025. Nezabudnite sa prihlásiť na odber kanála, zdieľať toto video a dať mu like. Ak si chcete naplánovať svoje ďalšie dobrodružstvo, navštívte nášho partnera, ktorého odkaz nájdete v popise videa. Predstavte si, viac ako 1000 ostrovov, niektoré maličké, iné obrovské, s nádhernými plážami, ako zelené smaragdy, roztrúsené po Tichom oceáne. Vitajte v Raja Ampat, Indonézia, skutočný raj pre potápačov a milovníkov prírody. Rozmanitosť morského života je tu naozaj úžasná. Medzi týmito korálovými útesmi žijú nespočetné druhy morských živočíchov, od farebných klaunov očkatých, cez majestátne raje až po žraloky, wobegong a stovky ďalších druhov. Predstavte si, plávať v kryštálovo čistej vode, obklopený podmorským svetom plným farieb a života. Nezabudnutelný zážitok, ktorý sa dá len ťažko opísať slovami. Ďaleko od ruchu a hluku Bali nájdeme súostrovie Raja Ampat, nedotknutý prírodný raj. Tu nájdete očarujúce bungalovy postavené priamo na vode, kde si môžete vychutnať čerstvé ryby, pripravené podľa miestnych receptov. Prechádzajte sa po bielých piesočných plážach a vydajte sa na dobrodružnú plavbu po ostrovoch Raja Ampat na prenajatej loďke. Objavte skryté lagúny a ponorte sa do krásy prírody. Nezabudnite na fotoaparát, výhľady na Raja Ampat sú úchvatné. Od zelených útesov až po biele piesočné pláže, každý kút tohto ostrova vás očarí svojou krásou. Objavte Raja Ampat a spoznajte skryté poklady Indonézie. Údolie Douro v Portugalsku je oveľa viac než len víno. Je to miesto, kde sa história prelína s tradíciami a život plynie pokojným tempom. Prejdite sa po očarujúcich uličkách dediniek ako Pinhão či Lamego a obdivujte krásne tradičné domy. Tu nájdete skutočný pokoj a mier. Vydajte sa na plavbu po rieke Douro, počas ktorej budete môcť obdivovať impozantné vinice a malebné dedinky roztrúsené na kopcoch. Skutočná rozprávková krajina. Údolie Douro je ideálnym miestom pre tých, ktorí ocenia autentickú kultúru, prírodné krásy a lahodnú kuchyňu. Objavte tento skrytý klenot Portugalska. Predstavte si miesto, kde čas plynie pomalšie a jediný zvuk, ktorý počujete, je tiché šumenie romantickej rieky Mekong. V Luang Prabang, bývalom hlavnom meste Laosu, nájdete skutočný pokoj. Každé ráno buddhistickí mnísi prechádzajú ulicami a prijímajú dary. Navštívte chrám Wat Cheng Tong, skutočný klenot laoskej architektúry. Na konci dňa sa vydajte na plavbu loďou po Mekongu. Kultúru Luang Prabang môžete cítiť aj na tanieri. Čaká na vás rozmanitosť čerstvých a aromatických jedál. Vyskúšajte napríklad khao soi. Je to lahodná polievka s rezancami a paradajkami. A samozrejme, národné jedlo Laosu, láp, špecialita z mletého mäsa. Ak chcete zažiť skutočnú laoskú gastronómiu, navštívte nočný trh. Nájdete tam množstvo stánkov s miestnymi špecialitami a ochutnávkami. Je to miesto s pulzujúcou a prívetivou atmosférou. Predstavte si zelené ostrovy v Severnom Atlantiku. Ostrovy tvarované vetrom, ostrovy plné tajomstiev. Toto sú Fajerské ostrovy, autonómny región Dánska, ktorý sa nachádza medzi Islandom a Norskom. Prírodný zázrak s jedinečnou krajinou a nedotknutou krásou. Strmé útesy sa týčia z mora a vytvárajú tak nádherné vodopády. Vlny sa trieštia o členité pobrežie, zatiaľ čo morské vtáky sa vznášajú vo vzduchu. Objavte očarujúce dedinky a nechajte sa uniesť farebnými domami, ktoré akoby sa držali kopcov. Ponorte sa do pokojnej a relaxačnej atmosféry, kde sa zdá, že sa zastavil čas. Tu sa žije v harmónii s prírodou. Fajerské ostrovy sú skutočným rajom pre milovníkov turistiky. Značené chodníky vedú k úchvatným scenériám s úžasnými výhľadmi na oceán a hory. Tieto ostrovy môžu byť odľahlé, ale skrývajú bohatú a jedinečnú kultúru. Fajerská kultúra je zakorenená v stáročných tradíciách. Poďme sa ponoriť do fascinujúcej histórie Fajerských ostrovov, plnej vikingských legend a mýtov. Navštívme miestne múzeá, aby sme sa dozvedeli viac o tradičnom živote obyvateľov, ich jedinečnom umení a ich silnom spojení s prírodou.
A samozrejme, nesmieme zabudnúť na miestnu gastronómiu. Odporúčame ochutnať čerstvé ryby, najmä jahňacie mäso. Nezabudnutelným zážitkom bude určite účasť na koncerte tradičnej fajerskej hudby. Nechajte sa uniesť krásnymi melódiami a textami, ktoré rozprávajú príbehy a legendy týchto výnimočných ostrovov. Fajerské ostrovy sú ideálnym miestom na oddych v prírode, únik od každodenného ruchu a objavovanie jedinečnej a dobre zachovanej kultúry. Predstavte si rozľahlú a majestátnu krajinu. Zasnežené vrcholy Ant sa týčia k blankitnej oblohe a vytvárajú úchvatný pohľad. Salta, očarujúce koloniálne mesto, leží v úrodnom údolí. Je to ideálne východiskové miesto na objavovanie regiónu. Ak chcete obdivovať panorámu mesta a okolia, vyvezte sa lanovkou na vrchol Cerro San Bernardo. Odtiaľ si môžete vychutnať nezabudnutelný výhľad. A teraz sa presunieme do Quebrada de Humahuaca, miesta zapísaného na zozname svetového dedičstva UNESCO, s naozaj pôsobivou krajinou. Nájdete tu farebné skalné útvary, malebné dedinky a fascinujúce archeologické náleziská. A nesmieme zabudnúť na Cerro de los Siete Colores, čiže vrch 7 farieb. So 7 rozdielnymi odtieňmi je tento vrch jedinečnou pastvou pre oči. Salta je známa aj svojimi kvalitnými vínami s jedinečnými chuťami, ktoré sa vyrábajú vo vysokých nadmorských výškach. Navštívte vinice, zúčastnite sa degustácie vín a vychutnajte si výhľad. Vidíte, čo znamená žiť ako kráľ? Okinawa. Čo vám napadne, keď počujete toto meno? Rajské pláže? Kryštálovo čisté more? Okinawa však ponúka oveľa viac. Okinawa je ostrov bohatý na históriu a kultúru, ale predovšetkým je známy dlhovekosťou svojich obyvateľov a ich zdravým životným štýlom. Vedeli ste, že Okinawa je domovom niektorých z najstarších ľudí na svete? Predstavte si malebné dedinky, kde sa zdá, ako by sa zastavil čas, kde sa s vami miestni obyvatelia radi podelia o svoje tajomstvá dlhého a zdravého života. To je kúzlo Okinavy. Nie je náhoda, že je známa ako ostrov storočných. Tradičný spôsob života, zdravá strava bohatá na čerstvé a miestne produkty a pokojná atmosféra prispievajú k dlhovekosti jej obyvateľov. Ak hľadáte miesto, kde by ste unikli každodennému zhonom, kde by ste si oddychli a načerpali nové sily, Okinawa je pre vás to pravé miesto. Pozývame vás objavovať prírodné krásy a jedinečnú kultúru ostrova Okinawa a odhaliť tajomstva dlhovekosti. Kultúra Okinavy je rovnako bohatá a krásna ako more, ktoré ju obklopuje. Počas stáročí bola Okinawa ovplyvnená čínskou a japonskou kultúrou a vytvorila si tak vlastnú jedinečnú identitu. Farebné buddhistické chrámy a šintoistické svätyne a živé festivaly. Kultúra Okinavy je skutočne fascinujúca. Počúvajte zvuky sanshinu, tradičného nástroja z Okinavy. Nájdite vnútorný pokoj v tichej zenovej záhrade alebo objavte karate, bojové umenie, ktoré tiež pochádza z Okinavy. Okinawu treba zažiť všetkými zmyslami, čo tak uniknúť každodennému ruchu a nechať sa očariť Okinawou. Objavte kúzlo Okinavy. V srdci Kaukazských hôr, ako skrytý poklad, leží Svanety, región s výnimočnou krásou v Gruzínsku. Predstavte si zasnežené vrcholky hôr, ktoré sa odrážajú v kryštáľovo čistých horských jazerách. Na zelených svahoch sa týčia starobilé dediny, kde ľudia stále zachovávajú tradície odovzdávané z generácie na generáciu. Ďaleko od turistického ruchu ponúka Svanety jedinečný zážitok. Prejdite sa po starých chodníkoch, prejdite cez vysuté mosty nad priepasťami a objavte starobilé kostoly s unikátnymi freskami. Ľudia v Svanety sú známi svojou pohostinnosťou a dobrosrdečnosťou, ktorá vás určite očarí. Ochutnajte lahodné tradičné jedlá v svaneckom dome, vychutnajte si autentickú chuť gruzínskeho vína a nechajte sa uniesť zvukmi ich starodávnych polyfonických piesní. Svanety je ozajstný raj pre tých, ktorí milujú turistiku v horách. Môžete tu preskúmať strmé chodničky, prejsť sa cez zelené lúky a obdivovať nádherné výhľady na Kaukazské hory. Fantastické však? Jeden z najznámejších chodníkov v Svanety vás zavedie do Užguly, najvyššie položenej dediny v Európe. Predstavte si, hodiny chôdze cez tieto úžasné scenérie, obklopený majestátnymi vrcholmi a tisícročnými ľadovcami. Po ceste narazíme na mnoho tradičných svaneckých dediniek, známych svojimi kamennými obrannými vežami, ktoré sú zapísané na zozname svetového dedičstva UNESCO.
Keď kráčame po úzkých dláždených uličkách, cítime sa, ako by sme sa vrátili späť v čase. Je to cesta históriou a tradíciami Svaneti. Svaneti je jedinečné miesto, kde sa zdá, ako by sa zastavil čas. Užite si krásu hôr, bohatú kultúru a pohostinnosť miestnych obyvateľov. Myslíš si, že Zanzibar znamená len rajské pláže, tyrkysové more a biely piesok? Zanzibar je oveľa viac. Je to ostrov s fascinujúcou históriou, kde sa prelínajú africká, arabská a indická kultúra. Navštív voňavé plantáže koreňa, strať sa v úzkych uličkách s domami natretými na bielo a nechaj sa uniesť ruchom trhovísk, kde vôňa koreňa preniká všade. Toto je tajomstvo čara Zanzibaru. Nenadarmo je známy ako ostrov koreňa. Vôňa ťa dostane. Navštív plantáže klinčekov, škorice, prejdi sa medzi stromami muškátového orieška a odhal tajomstvá pestovania a spracovania koreňa. Zanzibar nie je len o kráse, ale aj o ostrove, kde sa história stretáva s prírodou. Relaxujte na plážach s bielým pieskom, ponorte sa do kryštálovo čistej vody a objavte neuveriteľné koralové útesy plné farebných rýb. Zabudnite navštíviť historické centrum Zanzibaru, Stone Town. Toto miesto je považované za svetové dedičstvo UNESCO. Prechádzajte sa úzkymi uličkami, obdivujte vyrezávané dvere a krásne drevené balkóny. Objavte svahilčinu kultúru. Jedinečná zmes afrických, arabských a indických vplyvov. Navštívte aj bývalý trh s otrokmi, historické miesto, kde sa dozviete viac o minulosti Zanzibaru. Zanzibar, slnečné pláže, fascinujúca história, bohatá kultúra a bujná príroda, to všetko na jednom mieste. Opúšťame Zanzibar a pristávame na úplne inom mieste. Vitajte v srdci Estónska v Tallinne. Možno to znie zvláštne, ale aby ste naozaj pochopili Tallinn, musíte ho vidieť na vlastné oči. Úchvatné však? Predstavte si uličky dláždené kockami, farebné domy, škrydlové strechy a starobilé hradby. Vyzerá to ako kulisa z filmu, ale všetko je skutočné. Tu v Tallinne idú minulosť a súčasnosť ruka v ruke. Je to, ako by Tallinn viedol starú Európu do budúcnosti. Tallinn je významným technologickým centrom, kde neustále vznikajú nové a inovatívne firmy. A internet je tu neuveriteľne rýchly. Ráno sa môžete prechádzať uličkami starého mesta a večer si oddychnúť v modernej kaviarni. To je krása Tallinnu. Miesto, kde sa minulosť a budúcnosť stretávajú v harmonii. Aké poklady sa skrývajú za hradbami Tallinnu? Prechádzajúc srdcom starého mesta, môžeme obdivovať gotickú architektúru a vychutnať si lahodnú kávu v jednej z mnohých útulných terás. Stretnite miestnych umelcov, vystúpte na kopec Toompea, odkiaľ sa vám naskytne úchvatný výhľad na mesto. A nenechajte si ujsť štvrť Kalamaja. Moderná štvrť plná štýlových obchodov a umeleckých galérií. Naozaj, Tallinn má čo ponúknuť každému však? Máte chuť na skutočné dobrodružstvo? Tak poďme na koniec sveta. Nebojte sa, nebudeme cestovať autobusom až na kraj sveta. Našou destináciou je Národný park Torres del Paine v Čile, v Patagónii. Predstavte si, majestátne vrcholy hôr týčiace sa medzi oblakmi, modré ľadovce a tyrkysové jazerá a rozľahlé pláne, kde vietor pofukuje medzi trávami a guanako sa voľne pasú. Neuveriteľné. Divoká a nedotknutá príroda. Ako keby sme boli na inej planéte. Nepripadáme si maličkí pred takouto impozantnou scenériou. A viete, čo je na tejto ceste to najlepšie? Je to raj pre milovníkov turistiky. Či už uprednostňujete pokojné trasy alebo náročné výzvy, určite si nájdete tú správnu trasu pre seba. Môžete si vybrať krátku prechádzku a kochať sa výhľadmi, alebo sa vydať na slavnú V, ktorá krížuje celý park. Je to dlhšia trasa, ktorá vám umožní objaviť tie najodľahlejšie zákutia parku. Výprava do Národného parku Torres del Paine nie je žiadna maličkosť, milí diváci. Vyžaduje si dôkladnú prípravu, vhodné vybavenie a predovšetkým úctu k prírode. Nie sme tu preto, aby sme po sebe zanechávali stopy, ale aby sme nasávali krásu. Ale život nie je len o turistike však. Môžeme sa plaviť na kajaku po jazere, pozorovať divoké zvieratá, napríklad guanako, líšku alebo kondora, alebo si len tak sadnúť k vode a kochať sa výhľadom. Večer sa môžeme zohriať pri ohni, podeliť sa o zážitky a pozorovať hviezdy. A tých je tu naozaj požehnanie. Národný park Torres del Paine je skutočne magické miesto a výlet, na ktorý nikdy nezabudnete. Tu nájdeme sami seba a skutočné spojenie s prírodou.
A teraz sa pozrime na 10 najúžasnejších destinácií, ktoré môžete v roku 2025 navštíviť. Možno je čas zbaliť si kufre a vydať sa za novým dobrodružstvom? Ste pripravení naplánovať si svoje ďalšie dobrodružstvo? Tieto nové destinácie sľubujú nezabudnutelné zážitky v roku 2025. Páčilo sa vám toto video? Dajte mu like, zdieľajte ho s priateľmi a odberajte kanál Ceľujemu Noslepumi, kde objavíte ďalšie neuveriteľné miesta. Ďakujeme za sledovanie, príjemné cestovanie.